Od východu a z Balkánu na naše územie ďalej postúpi karpatská demokracia, založená na malom dvore a veľkom biči. Počasie v Európskej únii nás v podstate nezaujíma, veď čo by sme tam robili však? Nič sa však nedeje, lebo keď zo slova Európa škrtneme EU, tak nám ešte stále ostane ropa. Pokiaľ ide o koncentráciu plynu na našom území, tu sa udiali viaceré prevratné zmeny. Najväčšia zmena je to, že do plynu bol poslaný nový generálny riaditeľ. Súvisí to s tým, že sa údajne pripravuje spojenie našich a ruských plynov, z čoho vznikne mimoriadne výbušná zmes. Pri príjmaní východných plynov sa dojemne zhodnú koalícia s opozíciou. Pri návšteve ruského premiéra u nás sa vraj chystá aj výmena mien medzi ním a predsedom KDH. Po tomto akte sa ruský premiér bude volať Čarnomirdin a predseda KDH Rusogurský. Teraz si ešte aspoň pre zaujímavosť povedzme, že z Francúzska očakávame prílev stupídneho národného frontu, ktorý sa u nás spojí s hlavami tvrdými ako lepeň. Z Česka sa na naše územie priženú ďalšie nové diagnózy, zatiaľ čo naša strana požaduje zlatý dážď. Z jary sa nám opäť začervenajú aj pasienky, na ktorých sa mesiac čo mesiac bude z nadšených priaznivcov vytvárať okúzlený front. V mesiaci apríli sa ďalej bude rozpúšťať národný majetok, ďalej bude narastať privatizačná záťaž, čo spôsobí najmä hromadné krivenie chrbtíc. Na Slovensko tentoraz nepriletia viaceré sťahovavé vtáky, lebo podmienkou ich vpustenia na staré hniezdiska bude vstup do HZDS. Bližšie informácie o podmienkach hniezdenia podá Augustín Marián Húska. V silnom vetre, ktorý sa tento mesiac vytvára nad Slovenskom, sa neuveriteľne rýchlo začnú obracať aj utajení svedkovia, ktorí svoje výpovede začnú meniť v minútových intervaloch. Máme tu aj upozornenie pre lodníkov. V súvislosti so sporom o Gabčíkovo dôjde k zahataniu Dunaja, ktoré spôsobí množstvo voľne plávajúcich sudcov z Hágu. Keďže sa pomaly blíži 1. máj, uvádzame v predstihu novodobé prvomájové heslá, ktorými sa môžete blísnuť v sprievode. Prvé. Všetky známosti za urýchlené sprivatizovanie národného majetku. Druhé. S Mečiarom na čele delíme sa vesele. Staré prežité heslo priaznivcov HZDS, keď nám bude ťažko, pomôže nám kňažko, sa mení na nové. Keď nám bude ťažko, pomôže nám SDL. Kto by mal námietky, že sa to nerímuje, tomu odkazujeme, síce sa to nerímuje, ale je to pravda.